Hokejová škola Kopeckého privítala 30 mladých nádejných hokejistov. Na následujúcich 6 dní budeme rozvíjať ich schopnosti. Pokiaľ deti dostanú primeraným spôsobom základy mentálnej prípravy už v detskom veku, tak to považujem za veľmi užitočné a veľmi pozitívne v ich vývoji. Veľmi dôležité je dbať na to, aby dieťa prijalo všetko, čo potrebuje, či už pred športovým výkonom, ale taktiež aj po výkone.